Sadni, čo my ideme robiť? Kde je stopa? Au, au, au. Čo sú to za zvuky? Sekera. Počkaj, tekinka, kde je stopa? Chyťu, chyťu, chyťu. Ďakujem. Mám ju. Uha. Ej. Ideme? Ideme na ňo? Ideme na ňo? Kde je stopa?
sadni. Výborná, to je. Jaký? Kde je stopa? Sprej? Ďakujem. Super, výborná!